Jo, ľudia, čaute, ja som Medúzia, vítam naspäť na mojom kanáli. Prepáčte za tú pauzu, čo som nebol. Mal som problémy v škole so známkami, takže som si vzal pauzu, som sa povenoval. Teraz je to už trošku lepšie, takže som naspäť. No, takže dúfam, že mi to ospravedlníte, ale no nič. Takže sme tu pri Blocks and Bricks, kde je proste niečo jak Jenga. A proste, no jak Jenga proste to je. Takže počkáme, kým pôjdeme hrať a uvidíme, čo ďalej. No, väža vyhrala. Takže začíname toto kolo. Dúfam, že v tomto videu pôjdeme minimálne aspoň raz na toto. No, ideme my. Takže počkáme, čo zrobí Robo. Neviem, prečo som taký malý. To je jak v realite. Vidíte, som proste taký menší kus. Ale počkáme, čo sa stane. To... Čo bolo? No dobre. Ja idem to len napravo. Ľudia skačú dole, ale ja neriskujem, ja ostávam hore. 4 zomreli. Wow. Žijem. Dobre. Ja počkám hore v kľude. Dobre. Oh. Wow. To asi 2 zomreli, alebo koľky. Dobre, žijem. Sme tu 5 a 6 neviem. Aha, 6 je hore. Wow. No. Wow, dobre. Tak toto bola humilitácia doslova. Už iba jeden je. Tak sa niečo sa stane. Čo robí? Ešte ani ho pozrie len tak. To je debil. Mohol sa proste zabiť? Len tak? Dobre, takže stále je to druhé kolo a stále nie sme. Tak uvidíme, čo teraz. Kto zomrel? Kto zomiera? Však dosť. Dobre. 3 zomreli, hej? A nezačalo ani kolo. Neviem, čo sa deje. Game over. Nejoinol sa. Aha, grassblock. Len hore nohami. No, stále nič. Stále nejdeme. Dobre, je tam niekto. Prečo to dal na maximum? Čo robí? No, konečne. Auto. Joj. To jak ukrojil? To sa 2 kocky ostali a tento zomrel určite. O! 2 už zomreli. No, 3. Wow. Opatrne musíme. No, už dáva dole, takže nejde na nás. Je nižšie. Ale nebude sa ešte väža hýbať. 3 zomreli už. No, nič. Oh, 2 to schytali. Skačeme jak chorí. Wow. Sakra. Škoda, no, toto sme mohli zvládnuť. Nevadí, no. To bol obrovský kolaps.
Nevadí, no. Boli sme príliš pri kraju, takže. Aha, ten dostal úplne. Ale sme iba traja. Tam sú. A je vyhrané, je vyhrané. Áno, Tower wins. Ok, stále nič. To som zvedavý, že ako. Dobre, už tam mierí hore. Ja idem tak do stredu, keďže my sme boli tu na a sme nemali sa jak tam dosiahnuť, keďže tá kocka bola tam. Teraz auto tu dal. Kto pojede, zomrel. O, dobre. Tá typka? On to dáva hore. Žijú? A fakt. Typek je tam dole aj. Dvaja už sú mŕtvi. Nejak, neviem. Bum, ďalší. Stále žijú. Žijem. Výborne. Žijeme. Nice. Dobre. Ja ostávam hore. Dáva dole. Teraz záleží na akú stranu. Ak bude tu, ideme úplne na druhú. Jop. Som jediný, ľudia. Som jediný. Môžem to vyhrať a zachrániť celý tým. Už to znižuje. No to je posledná šanca. Ak mňa netrafi, tak som vyhral. Hotovo? Nie! Nie. To som pokazil. Nie. Tu je ešte jedna vlastne vrstva, ja som úplne na to zabudol. Ja idem viac ku tej stene. Nech je menšia šanca, že ma trafí. Dobre, žijem. Výborne. Teraz taktika tu. Nie, to nevyšlo. Riťky, no nič. Počkáme. Budeme konečne? Nie. Máme rúžovo, to je zelená? Však to je z vrátky vyzela. Dobre, nevadí. Tak počkáme si tu, ne? Čo robí? Čo to dáva dole? To je frajer. No skočte niekto, ne? Tak ale ty si chorý. On chce spodok dať von. No choďte niekto dole. Wow. Ja idem dole. Ono je dosť možné, že ono to môže spadnúť na mňa, lebo ja som hneď za vežou. No, presne som si aj to myslel. Do prdele, Kriste pane. Aj. No iš tak ja si počkám, kým pôjdem na rad a hneď som tu.